neviem, ako to máte vy, alebo iné mamičky, oteckovia po prípade, ale ja neznášam 3 veci. 3 veci na materstve ma maximálne iritujú. Prvá z nich je bordel. Vy upracete, všetko si pekne vyčistíte a v behom mikrosekundy, kým vy sa otočíte, dieťa urobí rovnaký bordel, ako bol predtým. Niekedy ešte väčší. Vec druhá, definitívne jedlo. Jedlo. To je úplne extra kapitola. Vy pripravíte, navaríte, nech je to farebné, nech je to pestré, nech je to zdravé. A vo finále, čo chce dieťa? Varenú cestovinu. Suchú varenú cestovinu. A vec tretia, keď po celom dni idete uspať dieťa a uspávate ho 1,5 hodinu v kuse, keď už vaše nervy svietia úplne všetkými kontrolkami, vstanete, lebo dieťa zaspalo, vyjdete z dverí a čo sa stane? Dieťa sa zobudí a začínate od začiatku. Materstvo si naozaj užívam. Nájdem v tom všetko to pekné, všetko to krásne a všetko to, po čom som viac menej celý život túžila. Sú krásne, sú malé, sú roztomilé, sú voňavé, sú úžasné. Ale tieto 3 veci ma naozaj dokážu vytočiť. Ako to máte vy? Napíšte mi do komentov, napíšte mi vaše postrehy, názory a napíšte mi, že nie som jediná. Prosím. Majte sa krásne.